Veľakrát sa nás ľudia pýtajú také niekedy normálne otázky, niekedy priblblé, niekedy také provokatívne. A ja sa vás dnes chcem opýtať, že takú provokatívnu otázku, že na čo žijete? Aký je zmysel toho, že ste tu na tejto zemi? Čo to má vôbec za zmysel, že sme tu? Má to nejakú logiku? Zamýšľali ste sa už nad tým niekedy, že prečo sme tu? Kde ideme? Kde je naša budúcnosť a čo vlastne tu robíme? O čo tu ide na tejto zemi? Si pamätám na jeden príbeh, keď jednému farárovi na fare zazvonil telefón a on dvihol a ozval sa mu podnikateľ. A s takým plačlivým hlasom mu hovorí, že pán farár, rýchle príďte ku mne domov, rýchle príďte domov. A ten farár bol taký zmetený, lebo poznal toho podnikateľa a zrazu on bol taký zmenený v hlase a tak sa veľmi rýchle ponáhľal k nemu domov a keď prichádzal k jeho vile, tak ten podnikateľ vychádzal k nemu s takým bielým lístočkom a uslzený prichádzal k bránke a dával ten lístok farárovi a ten farár zobral ten lístok a začal čítať a tam na tom lístku bolo napísané, že neviem, aký by to malo zmysel, aby som žil ďalej. Nemá to žiadny zmysel, preto končím. A ten farár hovorí, že on vtedy, v tom momente v mysli, začal rozmýšľať, že čo mu chýbalo tomu chlapcovi. Že pred chvíľou skončil vysokú školu, mal auto, mal peknú priateľku, bol pekný ako obrázok, mal budúcnosť, mali peniaze doma. Čo mu chýbalo? A ten chalan odpovedá, že neviem, aký by to malo zmysel, preto končím. Je veľmi dôležité, aby sme sa aj my zamýšľali nad tou otázkou, že na čo žijeme. Veľakrát možno vidíme nejaké zvieratá okolo. Možno keď vidíte nejakého psíka, ktorý si beží, kde si sa hrá s vami, hodíte mu, aportuje a ja neviem čo všetko, ale myslíte si, že on vie, prečo žije? Alebo taká kráva, ktorá sa kdesi pásie. Myslíte, že ona rozmýšľa, že teraz sa musím napásť, teraz potom to spracujem, potom dám mlieko a nakoniec ma zabijú a som osožná pre tento svet? Ona o tom nerozmýšľa. Ale ja chcem povedať, že ty si viac ako také zviera. Ty si človek. Ty si človek, ktorý rozmýšľa, ktorý žije, ktorý cíti, ktorý myslí. To všetko je niečo, čo je v nás hlboko. A je veľmi dôležité, aby my sme sa neznížili na takú úroveň, že budeme len sa hrať na niečo na tomto svete. Že budeme len vyplňať nejaký voľný čas. Že budeme žiť pre niečo, čo je prízemné. Je veľmi dôležité, aby sme našli to, prečo žijeme. Aký zmysel má náš život. Raz sa to pýtal jeden človek, študentov, vysokoškolákov, na čo žijete? A jeden hovorí, že no ja som lekár a ja teda budem liečiť ľudí, aby boli šťastní, aby boli zdraví. A on sa ho pýta, na čo tí ľudia budú žiť dlhšie? Na čo chceš, aby boli zdraví? A on hovorí, no to už teda neviem. A druhý hovorí, že ja som zo šlachtického rodu. Poznám 16 generácií v našom šlachtickom rode a ja privediem na svet 17. generáciu. A znova ten človek sa opýta, a povedz mi, na čo bude žiť tá 17. generácia? A on zrazu tak sklápol a už nevedel, čo má povedať. A ďalší odpovedal, že no, ja žijem preto, aby som plnil povinnosti a príkazy v mojom živote. A on mu povedal, vieš, aj nacisti v Nemecku plnili povinnosti a príkazy. A pozri, koľko miliónov ľudí na to zomrelo. A zrazu on tiež tak zneistil. Na čo žijeme? Rozmýšľali ste už o tom? Na čo žiješ ty konkrétne? V tvojej situácii. Kde si teraz? Na čo budeš žiť zajtra? Aký to má zmysel, že sme vôbec na tomto svete? My to potrebujeme uchopiť. My potrebujeme mať veľmi jasne v sebe to, že kde smerujeme a prečo sme na tomto svete. Skús o tom rozmýšľať. Keď sa ťa niekto opýta, možno dnes, na čo žiješ? Provokatívna otázka. Čo povieš? Raz som bol na jednej návšteve, kde bol malý chlapec. Hral sa v svojej detskej izbe na koberčeku a tam mal rozloženú stavebnicu. Stavial niečo, montoval a ja som celkom nevedel, že čo. Tak som sa ho pýtal, že Slavko, čo robíš? Povedz mi, čo robíš? A on mi začal vysvetľovať. Vieš, Janko, to bude tak fungovať, toto bude tak, toto upevním tu a toto to bude robiť. Viete čo? Ja som bol z toho úplne zmetený. Vôbec som nechápal, aký to bude mať zmysel. Ale on bol tvorca. On mal myšlienku. A on vedel, že čo vlastne robí. A chcem ja prísť na to, na čo žijem, ja potrebujem prísť za tvorcom. Ja potrebujem prísť za Bohom a opýtať sa ho, Bože, čo vlastne odo mňa chceš? Čo chceš, aby som v živote robil? Prečo som tu? Ja verím, že Boh nerobí chyby.
Že Boh neurobil chybu ani v tvojom prípade. Že ty si tu preto, lebo má to zmysel. Veľký zmysel a hlboký zmysel. A možno sa cítiš niekedy ako taká kopka nešťastia. Ako nejaká chyba, nejaký omyl. A možno nevnímaš vo svojom živote to, že ty máš pred sebou nejakú budúcnosť, alebo že to má zmysel, alebo že niečo prinášaš pre tento svet. Ja ti chcem povedať, že toto je klamstvo. A chcem ti povedať, že Boh veľmi jasne vie, prečo si tu. Ty nie si nejaká nehoda. Ty nie si nejaká katastrofa, ktorá sa stala na tejto zemi. Ty si veľmi chcený. A Boh hovorí, že tí, ktorí prijali Pána Ježiša, tak On si adoptoval za svoje deti. Chápeš, čo to robí? Zrazu to mení ten zmysel nášho bytia. Ja zrazu môžem prežívať to, že som Boží syn. Že sme Božie deti. Že ste Božie dcéry. To je to, k čomu nás Boh povoláva, aby sme mohli žiť Jeho kráľovstvo, Jeho dobrotu, Jeho veľkosť. A toto je naozaj pozvanie, ktoré každý jeden z nás má. A môj život tu je len nejakou predohrou toho, čo ma čaká potom vo večnosti. A toto je pre mňa obrovská nádej. A toto mi dáva zmysel byť tu, žiť lásku, milovať bratov a sestry, robiť niečo, čo ľudia potrebujú okolo mňa, byť citlivý na ich potreby a prinášať svetlo, byť kvasom, byť tými, ktorí menia tento svet. A na to sme všetci povolaní, aj ty a ja. A toto je naše práve povolanie, toto je zmysel toho, čo sme tu, že sme Božie deti a môžeme v tom kráčať. A ja nám všetkým prajem, aby tento náš čas bytia tu sme naplnili zmysluplne. Aby sme ani jeden deň nechceli nejak vyzmizikovať, vydiletovať z nášho života. Aby sme žili zodpovedne každý deň a prinášali dobré ovocie našich životov. Nech Pán Boh nás požehná v tom, aby naozaj to malo hlboký zmysel, nielen pre môj egoizmus, pre nejaké vyplnenie môjho času, ale preto, aby tento život a tento svet bol lepší o moju lásku, o moje bytie, o to, čo mu dávam.